Priatelia, dovolím si tvrdiť, že dnešný zemplínsky dialóg bude najlepší a najsilnejší v histórii celého zemplínskeho dialógu. Opúšťame priestor štúdia a ideme sa pozrieť reálne na Ukrajinu, lebo po mojich príspevkoch aj slovách Eda Buraša, že nás Ukrajina v mnohom predbehla, mnoho ľudí hovorilo, že preháňame. Takže si myslím, že je lepšie raz vidieť, ako 100-krát o tom počuť a ideme dneska na Ukrajinu, do Užhorodu. Dopozerajte celý dialog do konca, lebo budeme to gradovať od začiatku až do konca. Tá Zakarpatská oblasť nás skutočne predbieha. Je to malý šikanzen, ktorý obieha východné Slovensko z boku, pretože tá drezina, ktorá sa volá východ Slovenska, pomerne zaostáva. Našou dnešnou úlohou je nielen priniesť reálne skutočnosti, ktoré nasledujú niekoľko dní po dronových útokoch na Užhorod po prvýkrát v začiatku vojnového konfliktu. Dobre, si myslím, že slov už bolo dosť. Poďme do Užhorodu. Som Marek Boka a toto je Zemplínsky dialóg. No tak sme v Sobranciach. Posledná zastávka na slovenskej strane. No a ideme do Užhorodu, ideme na hranicu vo Vyšnom Nemeckom. Pomaly sa približujeme k hraničnému prechodu Vyšné Nemecké. Toto je cesta obchvatu poza obec. Ako môžeme vidieť, skutočne sa tu dnes ráno nenachádza žiaden kamión. Je to aj spôsobené tým, že prevažne rady sa tu vytvárajú koncom týždňa, to znamená od štvrtku smerom na piatok, sobota, nedeľa. Vtedy tie rady siahajú až do pohraničných kataster obcí Krčava a ďalej. Samozrejme, že ďalšia vec sú sviatky, ale aj tak je potrebné zdôrazniť, potreba sa pozrieť, ako vyzerajú krajnice, ako vyzerá celé okolie, že to je prístupová cesta na hraničný prechod, ktorý by mal byť podľa dokladov hraničným koncovým bodom pomyslenej diaľnice D1 Bydovce, ukrajinská štátna hranica na slovenskej strane, to znamená bodom napojenia pre ukončenie diaľnice, ktorá aj zo slov terajšieho pána ministra dopravy, myslím, že to bolo teraz v nedeľu, odznelo, že mohlo by to byť tak o 10 rokov. V materiáloch, podkladoch, ktoré schválila Úrad vlády Slovenskej republiky, tak sa uvádza dátum 2031 až 2034. To znamená, tak či tak je to znovu len na papieri. Ja keď som prednedávno sa vracam naspäť z Bratislavy, tak som si povzdychol, ako pekne je urobená štvorprúdová cesta smerom Bernov-Lakovo, Bratislava, Bernov-Lakovo. A my nevieme dostávať poriadne ani dva pruhy pre východ na Slovensku. Smutné, ale realita. V tejto chvíli už vidíme časť kolóny nákladných aut pred hraničným prechodom pre terminál nákladnej dopravy. A my sa dostávame na terminál osobnej dopravy, cez ktorý chodia aj autobusy. Ako máme možnosť pred sebou vidieť, tak napríklad tento Flixbus, ten môže mať okolo 80 cestujúcich. Pred nami je ďalší autobus, ten môže mať okolo 65-70 cestujúcich. A na skontrolovanie takého počtu cestujúcich, kedy všetci musia vyložiť tovar vonku a následne ide kontrola autobusu, kontrola zariadenia, kontrola osôb, dokladov osôb a tak ďalej, a robí sa to až dvakrát za sebou, tak je to časovo náročné. A tí, ktorí prichádzajú peši, tak môžeme vidieť pred nami vstup do oblasti pre peších. Na ľavej strane je východ, na pravo je vchod. No my to máme zhruba na 1 meter a Ukrajinci to majú, tak my máme na 2, tak oni majú 1, čo budeme môcť následne vidieť. Takže posúvame sa k silnému vybaveniu na hraničný prechod vo Vyšnom Nemecku. Vchádzame do na Ukrajinu, do Užhorodského dištriktu Zakarpatskej oblasti. A odtiaľto od rampy je zhruba 200 metrov tabuľa označujúca mesto Užhorod. Ako vidíme, do Kyjeva je 819 km. Začína nová štvrť, ktorá sa volá Sherwood. Je zaujímavé, že tu máme hraničný plot a hneď za ňou máme ani nie 10 metrov rohové budovy obytného komplexu Sherwood, ktorý
ktorý vystriedal v priebehu 2 rokov výstavby bývalé stánky, ktoré tu stáli a ponúkali od cigariet, alkoholu až po drobné suveníry. No a vojna zmenila aj túto časť Ukrajiny, miesto, kde sa zhromažďovali ľudia, ktorí utekali, a za 3 mesiace tu došlo k vybudovaniu novej čerpacej stanice. To je tzv. Trojuholník, na ktorom sa stretávali ľudia, ktorých dovážali z Charkova, z Dnipra, Záporožia, Odesy a tak ďalej, na miesto, kam peši smerovali na druhú stranu Slovenskej republiky, kedy Slovenská republika otvorila hranice aj pre peších. Boli to začiatky vojny a časy, ktoré by nikto nechcel, aby sa vrátili naspäť. Vstupujeme do mesta Užhorod, kde je potrebné zdôrazniť, že bezpečnosť, dodržiavanie cestných predpisov sa kladie takisto na vysokú mieru zodpovednosti a upozornenia na to, že sú cestné radary, ktoré sú, dá sa povedať, na všetkých dôležitých cestných uzloch, sú jasné, viditeľné, označené. To znamená, nikto nemôže povedať, že nevidel. Treba sa dodržiavať striktne predpisov o cestnej doprave a čo je veľmi dôležité a rozdiel naplatí oproti nám je to, že chodci tu majú prednosť, na ktorú sa dáva veľký pozor a v prípade, že dôjde k nehode, tak tá zodpovednosť veľkou mierou je na vodičovi, ktorý musí predvídať. No ale ja čo som si všimol, tak tu vo veľkom aj ľudia púšťajú ľudí na prechode. Veď to je to. Hej, ale vieš, akože tie zákony sú rovnaké aj u nás, akurát, že u nás nepúšťaš. Tu už len ide, zastaví jedno aj druhé auto. To je zaujímavé napríklad, že tu napravo je letisko Užhorod, čo je v centre mesta, a naľavo sa nachádza hotel Apartel. Ako je vidieť, letisko je strážené. Je to asi jediné letisko na Ukrajine, ktoré je síce funkčné, ale sa nepoužíva. Ako vidieť, je tam veľká mohutná výstavba, či už hál, alebo príletových, alebo terminálov, alebo výstavba zón, obslužných zón, pretože starý terminál letiska Užhorod je skutočne veľmi zastaralý, aj technologicky. Zaujímavosťou je, že pristávacia dráha alebo vzletová dráha z jednej alebo z druhej zo strany Slovenska je iba 100 metrov od slovenských hraníc. To znamená, náletová plocha, náletová oblasť smerom na pristávanie na letisku Užhorod je zo Slovenska, je od Michaloviec smerom na Sobrance. Preto aj ukrajinská strana žiadala o povolenie Slovenskej republiky pri nalietavaní lietadiel. Vstupujeme do časti, ideme po Sobranickej ulici, čo je dôležité povedať, že ideme po Sobranickej ulici, z ktorej odbočíme následne na Košickú ulicu a dostaneme sa do Malej Prahy alebo tzv. Galaga. Tu končí letisková dráha. Na to bolo letisko. Ja čo som prekvapený, že koľko veľa ľudí tu hovorí po slovensky, rozumie po slovensky a hlavne, že koľko ľudí čisto hovorí po slovensky. V podstate za Prvej republiky, ešte aj potom po vojne, Užhorod, vlastne celá Zakarpatie patrilo k Československu, a však to aj potom uvidíme. Akí ľudia vlastne majú vzťah k Slovensku, k Československu? Samotní Užhorodci hovoria, že zlaté časy Zakarpatska boli vtedy, keď boli súčasťou Československa 1918 až 1938 a vtedy došlo k najväčšiemu rozmachu výstavbe, čo budeme môcť aj vidieť, a hlavne v priestoroch tzv. Starého jadra Užhorodu, ktorom sa hovorí aj Malá Praha. A tie budovy, tie komplexy bytové, tá detská nemocnica, administratívna budova napovedá štýlu, ktorý je vidieť aj v Českej republike, respektíve v Prahe, pretože tí stavebníci chystali budovy pre administratívnu časť osôb, ktorí sem prichádzali.
My sa teraz presúvame k oblasti alebo časti Užhorodu, kde pravdepodobne je najväčšia bytová výstavba. Obytných bytových komplexov. Tie zástavky MHD majú rôznu podobu od tých najmodernejších, vybavených pre nabíjanie USB kľúčmi, smartfónov a tak ďalej, až po smartfónové obrazovky, kde sa človek dozvie informácie o tom, čo sa deje v Užhorode, alebo kde sa môže ísť pozrieť, alebo čo tu je zaujímavé, alebo aký tu je program. To, že bytová výstavba napreduje, a nie sú to len slová, ale sú to aj skutky, ako budeme môcť vidieť, že je tu na viac ako 5 bytových komplexov, z toho sú ďalšie 2 už v užívaní. O chvíľočku budeme prechádzať bytovým komplexom for life, to znamená pre život. Pod tým bytovým komplexom rozumieš ako keby bytovky, alebo? To je zhruba nejakých 1000 bytov, ktoré tvoria jeden bytový komplex. Tých bytových komplexov je viacej. Ale čo je dôležité, že niektoré sú pouzatvárané ako samostatné, hovoria tomu rozumné mestečka. To znamená, že od infraštruktúry až po kryté obchody, ale čo vytýkajú väčšinou domáci, je aj to, že chýbajú tu na základné školy priestory, chýba tu na materské škôlky. Proste klasická mestská infraštruktúra. Tá je tu nedostatočná. No a samozrejme zatiaľ. A ďalšia vec je, že aj to potrubie, alebo tie kanalizačné prípojky, energetické prípojky, to všetko vtedy, v tých časoch, keď sa to stávalo a Užhorod sa rozrastal, nebolo plánované na taký náraz osôb a ľudí, ktorí sú teraz v Užhorode a ktorí sú tu, a ten počet rastie. Aktuálne je to možno plus minus 180 000 ľudí, o ktorých sa hovorí, že je to oficiálne a neoficiálne je to počet obyvateľov, ktorý možno porovnať k mestu Košice. To znamená, sme na nejakom čísle 230 000 osôb. Je to rýchly nárast ľudí, ktorí sem prichádzajú, či už vzhľadom k tomu, že stratili svoje obydlia v tej časti, kde je vojnový konflikt priamo, to znamená, že Donetská oblasť, Donbas, Záporožie, Dnipropetrovská oblasť, Mykolajevská oblasť, Charkovská oblasť. Teraz veľa ľudí prichádza z Sumskej oblasti sem do Užhorodu, no a samozrejme, že Černihiv. Je to cítiť, momentálne aj problémy nastávajú v tom, že ak vojna skončí, tak čo bude ďalej s tými ľuďmi, alebo ako sa o nich bude postarané, lebo v čase vojnového konfliktu majú zabezpečené isté nielen sociálne dávky, ale aj príspevky súvisiace s bývaním. Mestská hromadná doprava tu bola zavedená, autobusy sú pomerne štandardne prispôsobené tunajším podmienkam. Ako môžeme vidieť, napravo je obytný komplex for life, ktorý trošičku spomalil svoju výstavbu oproti minulému roku, ale príčiny môžu byť rôzne, môže to byť aj deficit pracovnej síly, ale ako môžeme vidieť, za ním stojí ďalší bytový komplex, ktorý sa hýbe. Celá tá plocha vzadu, ktorá je, tak bude vybudovaná novými obytnými zónami. Keď prechádzame cez rieku Uch, tak naľavo budeme vidieť výstavbu nábrežia alebo bytového komplexu priamo na nábreží, ktorý rastie ako huby po daždi, ale nie je to najväčší bytový komplex, ktorý bude. Najväčší bytový komplex sa volá Central Park a ten bude obsahovať viac ako 20 000 obyvateľov s vlastnou infraštruktúrou, s technickým zázemím, so službami. Môžeme vidieť, že je to unikátna výstavba do budúcna. Tu je to celé nakreslené zhromaždenie a nie sú to len obrázky,
ale my môžeme vidieť aj reálnu časť výstavby. To znamená, že Central Park, unikátne priestory pre bývanie, nadobúdajú reálne kontúry. Tu na vidieť stavbu prvej etapy, ktorá ešte pred zhruba 3 mesiacmi bola neviditeľná. Je potrebné si všimnúť, že nestávajú betónové bloky, ani betónové nezalievajú betónom, ale tehla alebo kirpič po ukrajinsky je nosným stavebným prvkom a istým spôsobom s izolačnými vlastnosťami, samozrejme používanie týchto materiálov vstúpa ich cena. Na ľavej strane môžeme vidieť už staršie bytové komplexy, ktoré boli dokončené takisto počas vojnového konfliktu a odovzdané do užívania. Možno takou v úvodzovkách perličkou sú palmy, ktoré vidíme tu postavané po krajoch na jednej a na druhej strane a bytový komplex, ktorý bol istým spôsobom ešte pred 3 rokmi ruinou, ale vďaka kapitálu z Kyjeva a vďaka podnikateľským investíciám došlo k jeho výstavbe a ukončeniu, čo samozrejme skvalitňuje pre mnohých obyvateľov, ktorí sem došli, životný štýl, životný štandard. No a už je to istým spôsobom aj taký trend západných krajín, ktorý sa tu objavuje v porovnaní s štruktúrou a výstavbou Zakarpatska predtým a teraz. Blížime sa k koncu Užhorodu, ale je to len pomyslený koniec, pretože začína Storožnica. A Storožnica, už sme v Storožnici. Storožnica je časť Užhorodu, v ktorej žijú Slováci a je aj poznamenaná udržiavaním slovenskej kultúry. Ako môžeme vidieť, hneď tu je vstupná brána do Storožnice. Smeruje k stretnutiu s človekom, ktorý je nielen veľmi zaujímavý, ale aj veľmi inšpiratívne hovorí, pretože je to človek, ktorý sa slovenčinu naučil vďaka rozprávkam a pochádza z Perečína. Je to novinár, šéfredaktor denníka Gazeta Rio a zároveň aj človek, ktorý vlastní niekoľko internetových portálov a keďže je skúseným novinárom, tak informácie, ktoré sa od neho dozvieme, aj v súvislosti s tým, čo sa tu nadeje, aj v súvislosti s dronovými útokmi, ktoré boli prvýkrát od začiatku vojnového konfliktu smerované na mesto Užhorod, ktoré od roku 1993 je partnerským mestom mesta Košice, čo máme toho roku 33 rokov, tzv. Kristové roky. A takisto je zaujímavá spolupráca týchto miest v úvodzovkách, že akým spôsobom možno, že reagovali Košice na to, čo sa tu deje. Viem len povedať, že Stará Ľubovňa, ktorá je partnerským mestom mesta Svaľava, kde spadol dron, tak okamžite iniciovala nielen formu podporného listu, ale aj otázky k tomu, že čo je potrebné zabezpečiť a čím je potrebné pomôcť. Ako je vidieť, všade sú pristavené tzv. Väčšie generátory, ktoré sú zásobovačmi elektrickej energie v prípade výpadku. Ak hovoríme o tom drone, ktorý dopadol do časti Užhorodu minulý týždeň, tak je potrebné zdôrazniť, že celá tá oblasť, kam dron dopadol za tzv. Pijným rinkom, pijaný rynok alebo trhovisko, tak poškodil elektrické káble, elektrickú infraštruktúru a príslušná oblasť bola bez elektrickej energie. Či je tomu teraz alebo nie, tak to nám bude vedieť povedať práve Peter. Zároveň možno, že aj približí pohľad na to, že ako reagovali Užhorodci na stav, kedy zistili, že ukrytí, do ktorých by sa mali skryť, sú pozatvárané, alebo nie sú prístupné, alebo nie sú
nie sú Funkčné. prispôsobené funkčné stavu bezpečia. Možno, že len taká otázka do pléna je, že tu aspoň možno, že majú ešte nejaké ukryty, ale nemajú od nich kľúče. U nás nemáme ani kľúče, ani ukryty. Na počet obyvateľov a počet ukrytov, ktorí sa hovorí, že by mohli byť funkčné, lebo podľa dostupných údajov na počet obyvateľov v Slovenskej republiky máme zhruba 1500 krytov, čo zodpovedá zhruba 4,5% počtu obyvateľov. Ale to už je otázka na kompetentné orgány, ako bolo povedané aj včera v diskusných reláciách, veď nič sa nestalo. To, že padol dron v blízkosti hraníc, to nič neznamená. Tak ak to nič neznamená, tak treba sa pýtať týchto ľudí, ktorí žijú zhruba 500 metrov od našich hraníc. Ktorí sú aj Slováci a ktorí hovoria, že na jednej strane sú v šoku z toho, čo sa deje, pretože ak drony padajú na Užhorod, tak nie je to nič príjemné. Aj z hľadiska toho, že je to hraničné mesto, kde hranice so Slovenskom nie sú tak ďaleko, ale Zakarpatsko celkovo je oblasť, ktorá hraničí so 4 štátmi Európskej únie a ak aj to nie je zárukou bezpečia, čo doteraz bolo, tak je potom aj otázka toho, že čo bude nasledovať, pretože reakcia Kyjeva, tu sme mohli vidieť, výroba dronov napreduje, technológie napredujú. No, tak nachádzame sa v Užhorode u miestneho špičkového novinára Peťa, ako sa volá celý meno? Peťo Hojs. No a ja keď som tu bol prvýkrát, dobrý deň, tam išla akurát manželka domáceho. Ja keď som tu bol prvýkrát, tak krásna, čistá slovenčina. Ale áno, veľmi pekná, čistá spisovná slovenčina. Pozostatok rozprávok z detstva slovenských. Hej, a spýtal som sa ťa, že či ty si etnický Slovák. A ty si mi čo na to odpovedal? Hovor, si etnický Slovák? Nie som Slovák vôbec. A môj otec bol Maďar a matka bola Ruska, tak nemám žiadnej kapky ani slovenský v sebe krvi, ale ani aj ukrajinský. Tak som taký trošku mix. Počkaj, čiže ty nevieš ukrajinsky? Nie, ja viem ukrajinsky, ale ja nemám rodičov Ukrajincov. O tom ide. No dobre, a vlastne vďaka čomu si sa naučil tak pekne po slovensky? Tak pekne spisovne. Počkej, ja si myslím, že polovica Užhoroda rozpráva sa spokojne po slovensky, pretože my sme z maličku spozerali slovenskú televíziu, aj slovenský rozhlas a ja som bol malý a už som pozeral ten večerníček. Deduško predtým, ako ísť spať. tak to išlo a potom už som sa študoval v vysokej škole, tak študoval som možno pol rok, študoval som slovenčinu ako už normálne. A mám veľa kamarátov v Bratislave, chodím na nejaké turnaje z petangové a tak rozprávam sa veľa po slovensku. Aj v Košiciach máš kamarátov. Jasné. No dobre, čiže a spýtam sa ťa takto. Ja čo si vlastne uvedomujem, že my na Zemplíne, v Michalovciach, Trebišove, to je jedno, ale aj v Košiciach, vlastne na celom Slovensku, že neuvedomujeme si, že tie väzby s Užhorodom, že sú extrémne silné a že vlastne tá ekonomické prepojenie a ten potenciál je obrovský. Ty to ako vnímaš? No my sme susedi, my musíme spolupracovať nejak aj v ekonomike a všetkom. A do vojny, aj pred koronavírusom, do Užhoroda bolo veľa Slovákov išli, aj tu z Zemplína najviac. To boli možno, že 10-15 busov som videl tam na trhovisku v Krasnodonce, ako sa volá. To je najväčšie trhovisko, ktoré je v Užhorode. To je najväčšie trhovisko tu u nás a tam veľa Slovákov išli. Aj každý, kto tam pracoval na tom trhovisku, sa rozprávali po slovensku tiež. Tak to bolo divné pre Slovákov, že super sa rozprávate po slovensku tu. Sme blízko, sme na hranicách. Musíme spolupracovať, musíme nejak kontaktovať. To je normálne. A mňa čo akože zaujalo, taký šok, že Užhorod má strašne veľa ulic slovenských, ktoré sú nazvané po Československu. Soch, Masaryka, Štefanika. Ako vlastne ľudia nostalgicky spomínajú za Československom, za prvou republikou, kedy vlastne Užhorod aj celé Zakarpatie boli súčasťou?
Ja si spomínam, bola Klára Bálok, ona bola tu, pracovala v filharmonii ako zakarpatský národný chorál, ako sa volá. Ona vždy povedala, že najlepší čas pre Zakarpátsko to bolo pri Československu, kedy sme boli spolu. Predsa tu veľa sa tu budovalo a pri Masarykovi sa vybudoval, tu máme také dva malý Galagov, veľký Galagov, to sa všetko budovalo pri Masarykovi. Ten veľký most, ktorý sa volá teraz Masarykov most, tiež pri Masaryku. Tam, kde je ten park, kde je Gustav Masaryka i Štefánika. A tuto všetky tie dediny, čo sú tu, aj Storožnica, toto boli slovenské, tak sa tam ľudí rozprávali dlho, rozprávali sa po slovensky. Čiže vlastne tá enklava je tu stále živá, hej, slovenská? Áno, je tu a oficiálne neviem koľko, ale oficiálne tak sa povedalo, možno, že bolo 10 rokov predtým, to bolo sociálne, že oni sa spýtali ľudí, že kto ste, ako áno, tak oni povedali, že sú Slováky možno koľko, 5 000 Slovákov, alebo možno viac, vedľa 10 000. A teraz vlastne, keď vypukla vojna, ako ty vnímaš tie nálady niektorých Slovákov, že proste hovoria, že ako keby zrazu sme sa k vám nepriznávali, že vy ste fašisti a že vy ste začali tú vojnu a tak ďalej. Respektíve sú tie nálady trošku podobné aj tu na tej strane Užhorodu, na tej strane ukrajinskej hranice? No, možno niekto to hovorí o tom, jasné, pretože tá ruská propaganda, ona bola veľmi silná, aj teraz je veľmi silná, a je silnejšia ako ukrajinská propaganda. Všetká politika sa buduje na tejto propagande, tak veľa ľudí pozerali to po televízii Rusku. My sme mali aj ruské filmy, aj všetko bolo pred vojnou. To bolo dovolené. Tak myslím si, že aj na Zakarpatsku možno si niekto myslí o tom, že Ukrajina to začala tú vojnu. Ale viacero ľudí, jasné, oni povedali, že nie. Že začalo to Rusko a to bola invázia. Je tu stále taký spomienkový optimizmus za socializmom, že vtedy bola robota, chodili sme na zájazdy a tak ďalej. Lebo u nás na našej strane hranice ten spomienkový optimizmus je veľmi silný. To sa týka všetko nostalgii, že keď tie ľudí boli pri socializme, oni boli mladí, boli zdraví. A mali všetko zadarmo. Mali všetko zadarmo. A bola, ako sa u nás volá, bola u nás klobasa za 2 rubla. Alebo všetko lacné bolo. No, ale to už je málo takých ľudí. To sú staršie ľudí, ktorí už tam boli, dobre žili, bývali pri komunizme, alebo boli nejakí takí vekšie, boli nejakí ľudia, neobyčajní ľudia, ktorí boli funkcionári nejakí, jasné. Hej, a ako ty vlastne teraz vnímaš Užhorod za posledných 5 rokov, alebo od začiatku vojny? Ako vyrastol? Ako ty vnímaš jeho budúcnosť? Lebo ja čo vnímam, že neskutočne exploduje. Tak tie zmeny môžeme vidieť hneď oproti na konci ulice, kde sa stavia najväčšie, dá sa povedať, najväčšia bytná zóna, ktorá Central Park, ktorý, ak bude dokončený, tak to bude ako mesto v meste. I takých je veľa. Nelen ten Central Park, my máme tu veľa takých miest, kde sa veľmi buduje rýchlo. A pred vojnou Užhorod mal 110 000 alebo 115 000 obyvateľov a teraz oficiálne povedali, že to je niekde 170, ale neoficiálne veľa ľudí šli z východu Ukrajiny do Užhorodu, že neoficiálne, že si našli byt a tu bývajú, tak to možno, že 200 000. Tak to dvakrát vyrostal Užhorod. Museli budovať veľa pre tých ľudí, ktorí tu bývajú nové tie budovy, ale v Užhorode sa povedá, že ne každý toho vidí to ako pozitívne, že niekto povedal, že stratila sa tá aura Užhoroda, starého mesta. To bolo spokojné mesto, to bolo internacionálne mesto. Normálne mohol si rozprávať, ako chceš, na ukrajinskom, na ruskom, na nemeckom, na slovačskom, na maďarskom. Nikto ti nič nepovedal. A teraz je aj to trošku, títo ľudí, ktorí išli z východu, oni majú trošku inú mentalitu. Čiže proste sú to klasické pnutie. To mesto vyrastlo strašne rýchlo, hej? Áno, veľmi rýchlo. I stratilo tú svoju auru starého Užhoroda. Ale podľa mňa zase získa niečo novú, nejakú novú auru, lebo podľa mňa ten potenciál je obrovský. Proste určite predbehnete Košice, ak ste už nepredbehli, hej? A možno raz aj Bratislavu, hej? No, čo sa týka obyvateľov, koľko je v Košicách? 230? 230. No tak už sme blízko teraz, áno.
Rýchlo sa buduje, ale i jasné, že išiel dobrý taký biznes. Podnikatelia išli z východu, ktorí otvorili tu veľa tých, nielen kaviárne a nejaké reštaurácie, ale otvorili Prevádzky priemysel. áno, prevádzky priemysel, áno. Taký, čo teraz my máme tu v Užhorode budžet oveľakrát väčší, ako to bolo pred vojnou. No tak. Hej. Predtým, pred vojnou, ja som vnímal, že naše to pohraničie Zakarpatia aj Zemplín, že my sme boli perifériou Slovenska, vy ste boli perifériou východu. Akože vy ste boli najchudobnejšia časť Ukrajiny, my najchudobnejšia časť Slovenska, tým pádom my sme boli takí dvaja chudobní susedia vedľa seba. Najmenšia oblasť. Áno. Máš pocit, že, alebo preháňame, keď poviem, že zo Zakarpatia sa teraz stane jedna z najbohatších častí Ukrajiny do budúcnosti? Ja by som nepovedal, že stane sa najbohatší, ale bude teraz. My sme boli už na poslednom meste. Áno. My sme boli na 73%, my sme museli dostávať dotácií z Kieva. My sme nemali svoje peniaze, nevyrábali sme nič, nebolo tu nič, bola tu turistika trošku a niečo také malý biznes. Nebol žiaden priemysel. Skapal bez. A teraz my už nepotrebujeme od Kieva žiadne peniaze, my máme dosť svojich peniazí a už dávame, aj budeme dávať možno z budúceho roku, už budeme dávať aj do budžetu, do kievského svoje, pretože teraz vyrastá ten biznes tu na Zakarpatsku veľmi rýchlo. To nejde o tam 30% alebo 50%, to ide 3 alebo 4 krát viac, ako bolo to pred Tu vojnou. nám vzniklo 11 priemyselných zón, Áno. 11 priemyselných parkov, neplatí to na komendantský čas, je tu na viac ako 380 relokovaných firiem a investície vo výške 1,6 miliardy dolárov za 2 roky dvíhajú ekonomickú silu tohto regiónu a samozrejme, že vzbudzujú aj otázky, alebo dávajú aj otázky spolupráce v rámci cezhraničia, či už je to Maďarsko, či už je to Slovensko, alebo je to Poľsko, alebo Rumunsko, s kým Zakarpatsko veľmi úzko spolupracuje. Či už je to v rekonštrukcii hraničných prechodov, kde otvárali teraz na Maramurež nový hraničný prechod, nový most a tak ďalej. Žiaľ, v tomto Slovenská republika, zvlášť východ, veľmi pokulháva, ako sa hovorí, alebo mešká a je to príležitosť, ktorú ak nechytíme za pačesy, ako sa hovorí, alebo nechytíme do rúk, tak Zakarpatsko nám ujde. No, čiže nie je tu vlastne výnimočný stav, ako v jednej z mála, alebo jediná časť Ukrajiny. V podstate je to tu mierové prostredie? Je to, áno. My sme aj nemali, že každá oblasť v Ukrajine, oni majú taký výmenečný stav, alebo ako sa to volá u nás komendantský čas, že do 11. večer môžeš si niekde prejsť, otvorené všetko, ale od 11. musíš byť doma a tak do 5. rána. Že ideš sa prejsť po 11. tak ťa môžu chytiť policajti a zapleš pokutu. U nás to nebolo, u nás je všetko otvorené, pracujú tie obchody aj celú noc, môžeš ísť do obchodov alebo do reštaurácií, teda tu je to spokojné. Prečo sa to stalo? Naša vláda povedala, že dobre to všetko kontroluje, a máme dosť silné tie, ako sa povie, silové štruktúry, ako policajti a to iné. Silové zložky. Áno, že oni to všetko kontrolujú, je tu spokojne a nikto to nepovedal, že aj s tými ľuďmi, ktorí prišli z východu, že veľmi silno vyrastal tá kriminalita tu. Nie. Tu možno povedať, že vďaka IT systémom, vďaka firmám, ktoré sa relokovali v oblasti nových technológií, IT technológií, tak vytvorili istým spôsobom bezpečnostný program, ktorý dohľadal práve v tých oblastiach na krádeže, na kriminalitu, na rôzne sociálne delikventy. Máme tu na ľudí, ktorí prišli drogov závislých a tak ďalej. To všetko vyvolávalo otázniky, ale vďaka tejto kombinácii administratívy štátu a bezpečnosti zložiek sa to podarilo udržať na tej rovine. Ten program sa volá u nás aj videokontrola, ktorá sa volá Bezpečné Zakarpatsko. Tak všade sú tie video po všetkých cestách po celom Zakarpatsku. Tak niekto zabere tie auta a chce uteknúť, tak nemá kam uteknúť, pretože ho bude sledovať. Dobre, a ešte by som sa spýtal, vlastne minulý týždeň prepáč. naleteli drony. Aj to je dôležité, bolo poprvýkrát, odkedy začala vojna.
A otázka krytov, otázka bezpečia, otázka toho, ako je už na to pripravené, tiež vyvoláva polemiku a diskusiu. Áno, my, kedy boli tie signály, že idú dróny po celej Ukrajine alebo rakety, tak my sme mali tiež tu, že signál, že môžete si ísť ukryť. Ale nikto sa to nebal, pretože žiadna raketa tu nebola. Žiadny dron tu nedoletel do Zakarpátska. Mali sme niekoľko prípadov, to bol Volovec na začiatku vojny a potom bolo tam, že dali ten Flextronic z Mukáčevo. Jedna raketa tam upadla. Ale aj tak ľudí sa neukryvali. A teraz to bolo po prvýkrát, že bol útok na Užhorod, že tuto vpadli tie nejaké dróny alebo niečo. Neboli to rakety, myslím, že to boli dróny. A vlastne tí ľudia cítia, že je vojna v krajine. Cítiš ty osobne, že je tu vojna? Jasné, že ja to cítim, pretože vidíme každý deň v novinách, možno, že vidíme, že privezú z východu, z frontu z tejto vojny, privezú niekoho mŕtvoho. A pohrebia každý deň v Užhorode. Už ani cintoríny nestačia. Áno, už miestne máš na cintorínach, pretože ľudia, tak jasné, že to vidíme a sledujeme to po novinám, ale že tak, že by sme sa báli, že aj Užhorod dosiahnete niečo, že tu bude, že tu príde nejaká raketa alebo dron, že musíme utekať a žiť v tomto strachu, tak to necítime. Hej, posledná otázka, čo mi vypadla pred chvíľočkou. Prišli tu ľudia z východnej časti Ukrajiny. Oni hovoria proste ruským jazykom. Je nejaké pnutie medzi vami, miestnymi a tými novými ľuďmi, ktorí proste hovoria ruským jazykom? Respektíve, však tu sa hovorí slovenský, maďarský, ty si mi dohovoril... Arménsky, arménsky, gruzínsky, židovský, rómsky. Užhorod má viac ako 100 národností. To je neskutočné. Ja vám to niečo poviem, tak, že my sme tu mali Rusov, tu na Zakarpátsku po vojne, ne po tejto vojne, čo bola druhá veľká vojna. My sme nemali takých, na východe Ukrajiny najviacero ľudí, ktorí sa rozprávajú po rusku, oni nie sú Rusi, oni sú Ukrajinci, ktorí sa rozprávajú po rusku. My na Zakarpátsku, my sme mali najviacero Rusov. Nie Ukrajincov, ktorí sa rozprávajú po rusku, a Rusov, pretože sa skončila vojna a my sme boli posledná oblasť, tá Zakarpátsko odišlo do Sovietskeho zväzu a oni museli dávať tu veľa, oni represovali veľa tých, alebo Ukrajincov, alebo Maďar a Nemcov represovali. Nebol tu, kto mal pracovať. Oni chceli dať to, nasadiť ten Sovietský svaz rýchlo, túto komunistický systém rýchlo, tak oni dávali z Ruska týchto, alebo policajtov a prokurátorov a všetkých ľudí. Áno. A učiteľia a všetky, oni boli Rusi. A zostalo sa tu veľa armády po vojne na Zakarpátsku. Bola to aj časť letecká v Mukáčeve, alebo artilerijská v Perešine, alebo niekde. A to všetky boli Rusi. Pretože sa tu rozprávali rusky po rusky. To neboli Ukrajinci, ktorí boli, že z rusifikovaní, ona sa to povie. A my sme normálne, tolerantné sme. Môžeš sa rozprávať ako chceš, ale teraz vidím, že nepáči sa ľuďom, že oni prišli z východu a idú aj malé deti, oni sa rozprávajú s malými deťmi po rusky, tak niekto to píše tam niekde na Facebook, alebo niekto píše, že prečo tie ľudí, ktorí prišli z východu, ich atakujú Rusko a oni sa rozprávajú, stále sa rozprávajú po rusku, že nemôžu sa naučiť po ukrajinsky. Ale my nemáme také nejaké atentáty alebo niečo proti Rusov, proti týchto Ukrajincov z východu, ale vo Lvove to je problém. Už teraz to je trošky problém. Užhorod nie. No, nepoznám, že by to bol nejaký konflikt. Jednu otázku, Peter. Okrem tých problémov, ktoré tu nás sú, veľa sa o tom hovorí, že je problém s dovozou Indov. A Indovia, ktorí prichádzajú sem, prakticky vykrývajú práce týkajúce sa komunálnych služieb, upracovania odpadu a tak ďalej. A dokonca Ivano-Frankovská oblasť, Ternopilská oblasť, boli obrázky zverejnené, že sa kúpu v riekach a sušia prádlo na brehu riek. Čo si o tom myslíš? No my tu máme vysokú školu, univerzitu Užhorodskú, a tu sa aj do vojny učilo veľa z Indii študentov, tak my sme už trošku k ním zvykli, ale jasné, že ľudia čo povedali, že musí niekto pracovať, že ukrajinské ľudia, naši užhorodské, idú bojovať, alebo niekto utekol do zahraničia, že nechcel bojovať, ale tu nemôžeš si nájsť
veľa firm hľadajú, že kto by mohol pracovať. Je jasné, že hľadajú, už musia hľadať niekde z Ázii, prídu, pretože to je taká lacná pracovná sila. A povedali, že prečo naše chlapci majú tam niekde ísť na východ bojovať a tí z Indii, tí chlapi majú tu pracovať, že to nie je spravedlivé. Namiesto našich chlapcov. Áno, ale že niekto musí pracovať A niekto musí bojovať. Tie ľudí z Indii nebudú bojovať za Ukrajinu, nás. vieš. Hej. Tak to je trošku taká konfliktná situácia a možno, že bude viac konfliktov. Inak sa spýtam, napríklad z Užhorodu, koľko chlapcov je na fronte? Koľko mužov? To neviem. To nie, čísla nie sú. Čísla nie sú k tomu. Ale je radovo samostatná- stovky? No, Viac? je samostatná brigáda, To je- myslím, že to je 168. To je brigáda. tisíce, to nie je To sú to je tisíce, jasné. tisíce, ktoré sú vo vojne, ktoré bojujú, ktorým sa pomáha. Takisto ako aj tisíce sa vrátili naspäť s rôznymi poraneniami alebo s rôznymi zdravotnými ťažkosťami a práve to je to, čo vláda dáva pomoc a my sa Dobre. tiež. Posledná vec. Videl som, že máš tu položenú knižku zo Zemplína v slovenčine. Ty aj normálne čítaš v pohode bez problémov zo Slovenčinu? Hej. Jasno, tak rozprávam sa, aj píšem niekde na Facebooku. Noviny hneď do toho. Áno. Hej, tak- Tu máme noviny. v Korzare sa akurát píše v Korzare, v Smečku. Normálne v Smečku sa píše. Máme rozhovor, ktorý sme hrali, takže sme doniesli Petrovi jeho noviny. Dobre, a ja by som ti chcel darovať svoju knižku Ako zachrániť Zemplín a s ním aj celé Slovensko, kde vlastne jedna z tých nosných myšlienok Ako zachrániť Zemplín je, že musíme zlepšiť spoluprácu s ukrajinskou stranou, s Užhorodom, Perečinom, Mukačevom, vlastne so celou Zakarpatskou. S ľuďmi. Lebo v podstate aj na tebe vidím, aj na ostatných ľudí, s ktorými som sa tu rozprával, my sme vlastne jeden národ, máme jedno DNA a máme rovnaké problémy a svojím spôsobom nikto za nás naše problémy ani v Bratislave alebo na druhej strane v Kieve nevyrieši. To boli sme Musíme si spolu pomôcť. a musíme byť spolu dávať, Tak, vieš. presne tak. Ďakujem. Najbližšie v Michalovciach na Petangu. Áno, do Michalovce chodím rád. Boli sme teraz na pumpe, ktorá je krajšia, väčšia, širšia, s väčším obsahom a ponukou než hoci ktorá iná pumpa na Slovensku. No a chlap, čo obsluhoval, tak predo mnou tam bol Maďar, pekne po maďarsky, potom prišla Ukrajinka, po ukrajinsky, ďalšie išla znajte rusky, on dá, tak začal po rusky s ňou, my sme si objednali po slovensky a tiež nám nejakým spôsobom rozumel. Ideme po časti, ktorá patrí do tej novotvoriacej sa časti Užhorodu. River Park je jeden z nich, rastie ako huba po daždi. Je to obytný komplex, ktorý bude postavený na rieke. Na tej strane, Blažej. To znamená, že to je Continent River Park, ako môžeme vidieť, s nábrežnými cestami, ulicami a priamo pri oddychovej mestskej parkovej zóne. Na chvíľočku budeme mať po pravej strane 3 velikánske komplexy, bytové ďalšie, ktorých samotný štýl výstavby hovorí, že to nie sú typické, charakteristické staviteľské štýly zo Zakarpatska, ale že to je východ Ukrajiny. Je zaujímavosťou aj to, že napríklad výška stropov u nás je, myslím, že 2,5 m, 2,80 m. 2,35 alebo 2,5. Tak a tu na to je 3,50 m. To je jedna z častí zbytov, ktoré sú už ukončené, samozrejme zbytoviek, vidieť ten štýl, nazýva sa to 3 veže, alebo už to vers, to znamená, že veže Užhoroda, jedna z nich už je hotová, dokonca už je tu otvorené aj priestranstvo, to znamená, že o chvíľočku tu budú obyvatelia, tam vzadu je vidieť ďalšiu výstavbu masovú, ktorá je takou malinkou zaujímavosťou sú napríklad tieto upozorňovače deti na prechody
a vodičov, kedy to Pozor škola, takisto pozor deti. signalizuje pozor deti. Časť týchto bytov už je v súkromných rukách a časť bytov samozrejme sa dokončieva. Ako môžeme vidieť, na pravej strane je jeden z bytových komplexov, ktorý už má vyšší štandard s takým ekonomicko-biznisovým zázemím a vzadu vidieť 35 kvadrátnych metrov najmenšie byty spoločnosti Maverick, ktorá ich dokončuje a myslím si, že v priebehu niekoľkých mesiacov už nebudú tu ani tie ploty, ani tie zábrany a bytový komplex bude odovzdaný do užívania. Dole, ako vidím, že sú obchodné centrá. Dole sú značkové obchody, nie sú tí z lacnejších, alebo tie z lacnejších, ale ponúkajú bohatý sortiment výrobkov, skutočne kvalitných značiek. No, je potrebné zdôrazniť, že tým, že tu prišiel kapitál z východnej časti Ukrajiny, tak sem prišli aj bohatí ľudia. A tí si to môžu dovoliť nielen dennodenným spôsobom užívať, ale aj kupovať tak, ako im to mešec dovolí. Časť starého Užhorodu. Ktoré sú typické pre danú oblasť, dokonca sú tu nabytovky, ktoré boli stávané a vyzerajú takisto ako v Ťahnovciach alebo v Michalovciach v istej časti tohto mesta. Zaujímavé je napríklad vôňa francúzskej kaviárne od majstra Stefana, ktorú o chvíľočku budeme prechádzať. Napravo sa nachádza fantastická kaviareň majstra cukrára Di Stefana, ktorý tohto roku robil obrovské veľkonočné čokoládové vajce. Často počúvame na Slovensku, že vojna na Ukrajine nie je. Že ani, a v Užhorode už vôbec nie. Tak ako vidíte, môžete za nami vidieť fotky padlých vojakov, rodákov, obyvateľov aj Užhorodu. Ale teraz sa blížime k železničnej stanici Užhorod, ktorá je takou malou replikou historickej stanice v Košiciach. Poďte sa pozrieť, aký dôraz dáva Užhorod, ale aj Ukrajina na Európu, na infraštruktúru, na mapy. Rozvoj železníc. A rozvoj železníc, ale aj inej infraštruktúry, aj diaľnic, aj cesty, všetkého. Kde? Povedzte mi, kde na Slovensku, v ktorej železničnej stanici na Slovensku máte mapu Slovenska s priľahlými regiónmi. Ukrajina pochopila na rozdiel od nás, že ona nekončí tu. Jej smer vplyvu je celá Európska únia. Ukrajina na rozdiel od nás sa pozerá za hranice svojho územia. My sme uzavretí, zakonzervovaní. U nás nemáte ani mapu, keď idete z Košic do Kisaku. No tu je potrebné zdôrazniť, že vidíme pred sebou výsledky projektu, ktorý sa začal realizovať v roku 2024, ešte v čase, keď boli v Michalovciach na návšteve premiéry Slovenska a Ukrajiny a kedy odtiaľto odišiel premiér Šmihal naspäť do Užhorodu a kladli sa prvé 25-metrové koľajové zvršky tejto širokorozchodnej koľaje a európskej koľaje. Ako môžeme vidieť, a po 8 mesiacoch prác sa to celé dokončilo a prakticky sa Užhorod stal centrom, takým železničným uzlom, ktoré spája Ukrajinu s jednotlivými štátmi v Európe. My môžeme vidieť na tejto mapke, že to, čo je zeleným, je už ukončené a Užhorod sa spojil vlastne s Budapešťou a s Viedňou. A áno, je tu aj Bratislava, Košice, ale dnes môžem potvrdiť, že keď som sa včera pýtal na železničnej stanici, akým spôsobom sa dostať z Košic smerom do Kieva, tak prezentovaná cesta, ktorá bola
odsúhlasená aj na stretnutí premiérov Slovenska a Ukrajiny, tak odpoveď bola, že môžete si kúpiť lístok len do ČOPu. To je všetko. Alebo len do Užhorodu. My ďalej lístky nepredávame. To znamená, že nefunguje to. Cestovať sa do Kieva, ako bolo avizované, nedá. To je aktuálny stav zo včerajšieho dňa na železničnej stanici v Košiciach. Samozrejme, že systém kupovania lístkov na Ukrajine ide cez internet alebo cez QR kódy a tak ďalej, ako sme to mohli vidieť vonku. Čo je ale potrebné zdôrazniť, sú plány rozšírenia tejto eurokoľaje smerom na Rumunsko do Bukurešte a nezabúdajme, že v Užhorode, v Mukačeve, v Ďakove, v Baťove sa nachádzajú priemyselné zóny, nové priemyselné zóny, kde prechádza výstavba priemyselných parkov a ich napojenie na železničnú sieť bude dôležité smerom do budúcna, pretože toky tovarov z Ukrajiny po skončení vojnového konfliktu, z Ázie po skončení vojnového konfliktu budú prúdiť do Európy a žiaľ Bohu, naša železničná infraštruktúra nezodpovedá požiadavkám dňa, požiadavkám doby a požiadavkám tomu, čo sa deje napríklad v Poľsku. Pozrime sa, čo sa deje tu v Poľsku, akým spôsobom sa pripravuje Žešov, akým spôsobom sa pripravuje Přemysl, ako sú prepojené smerom na Vroclav až do Varšavy, ako tu na je hore. A čo je zaujímavé, že koncom mesiaca jún sa má konať v Gdaňsku summit o obnove Ukrajiny, kde sa uvažuje o tom, že by mohlo dôjsť k podpise dohody medzi Ukrajinou a Poľskom o vytvorení diaľnice smerom z Přemyslu do Lvova, ktorú by zafinancovala poľská vláda, ktorú by postavila poľská vláda a dala by to do užívania, respektíve prevádzkovala by to poľská vláda, tak ako napríklad R1 u nás. To znamená, že brala by mýtne, brala by poplatky, ktoré sú tam a na obdobie možno 30 rokov by sa o túto diaľnicu starala. Príklad toho, čo nám chýba. Ja by som len zdôraznil, že my uvažujeme, či robiť diaľnicu na Zemplín. Poliaci nie, že stavajú k svojim východným hraniciam k Ukrajine diaľnicu, oni ju stavajú až 300 či koľko kilometrov do Lvova, ďaleko do územia Ukrajiny a stavajú preto, lebo chcú proste ekonomicky pritiahnuť Ukrajinu k sebe. A pochopili, že bohatý sused sa rovná ešte bohatšie Poľsko. My nerobíme nič. Naša železnica, jasné, že je stratová, keď končí v Michalovciach alebo v Humennom. Dokedy nespojíme Michalovce s Užhorodom, slovenské železnice budú vždycky stratové. A tu je napríklad rozvoj eurokoľaje do roku 2030. To znamená, že to, čo je červené, to je rozvoj eurokoľaje, ktorá je rozmerom 1435, taká ako je za u nás. Za 4 roky. Proste európska norma. Presne, to je norma. To znamená, ak tomu dôjde, a Ukrajinci nespia, napriek tomu, že je vojna, my už môžeme dnes vidieť, že toto už sa rekonštruuje, táto časť do Ďakova, to znamená, toto bude vo výstavbe, tak jednoducho oni nás obídu. Či chceme, či nie, a ten tranzit pôjde poza naše hranice. A ak sa postaví ešte eurokoľaj smerom na Poľsko, tak jednoducho Slovenská republika aj vďaka prístupu, jak sa hovorí, že na východe nič nie je, tak príde aj o to, čo tam ešte je. Máme dve obrovské problémy. Jeden, že či nás okolité štáty predbehli. Všetci sa zhodneme na tom, že Poľsko nás už dávno predbehlo. Keď pred 10, 15, 20 rokmi sa hádal otec so svojimi rodinnými príslušníkmi v Bratislave, v Prahe, keď im hovoril, že nás začína predbiehať Poľsko. Nikto z rodinných príslušníkov v Bratislave mu to nechceli veriť. Dneska odmieta nám veriť Bratislava, že Ukrajina nás predbieha. Predbieha nás. Odmieta tomu veriť aj obyčajní ľudia v Michalovciach, Sobranciach, ktorí sú proruskí alebo majú sentiment za socializmom. Čiže Slovensko má dve brutálne problémy. Jeden, že okolité štáty všetky do jedného nás predbehli, aj Ukrajina, aj s touto železničnou stanicou, aj s rýchlosťou rozvoja, aj s tým, ako sa pozerá za svoje hranice. A druhý rovnako veľký problém je, alebo ešte väčší, že my si odmietame priznať, že nás každý predbehol. Smutné je to, že jednoducho aj toto je ukážkou toho, že v čase vojny, ako napreduje infraštruktúra železníc na Ukrajine,
Sú to peniaze, ktoré mohla použiť aj Slovenská republika z programu SAFE, čo je pre vonkajšie hranice Európskej únie. Vyčlenení sú tam ďalšie milióny, ktoré by sa dali čerpať, ale ako si o tieto zdroje nemáme záujem. Svedčí aj o tom, že akým spôsobom sa napríklad rekonštruuje, ak sme u železníc, terminál v Čiernej nad Tisou, akým spôsobom sa modernizujú koľajnice u nás a akým spôsobom samostatne vybiera aj miesto Čierna nad Tisou, pretože tam zdochol pes. A oni pred mesiacom uviedli do prevádzky nové vlakové spojenie Sakura, ktoré je pomaľované obrázkami kvitnúcich japonských čerešní a teraz prichádza na koľaj. Povedal, že Užhorod je momentálne mesto plné kontrastov. Sme sa dostali do úplne inej štvrte, kde je vidno, že kde bývajú tí pôvodní starí Užhorodčania. Aj tie auta, ten vozový park je starší, nie? Starší Aj tá cesta. Aj tá cesta, proste všetko, aj tie bytovky toto je, to by som povedal, že to je typiš. Toto čo bolo. Sme na pešej zóne mesta Lipov alej. a pod Lipovou alejou. A začínajú sireny. No a sme chytili aj poplach. Útok na Ukrajinu. Veterná trivóga, to je raketový útok. Ako často to tu majú? Každý deň? Vlastne po čom volám v Michalovciach aj na celom Zemplíne, že vlastne nám chýba jedna celá generácia 20-tníkov, 30-tníkov, ktorí proste z Michaloviec, zo Zemplína odišli. To je preto, lebo proste nemáme vysoké školy. V 21. storočí región, ktorý nemá vysoké školy, je odsúdený na zánik. Koniec. A tu, ako vidíte, sú tí mladí ľudia, sú tí 20-tníci, sú tu rodiny s malými deťmi. Za ten čas, čo sme tu už v Užhorode, tak ja som videl možno aj 10 obchodov so svadobnými šatami. Keď som začínal podnikať, tak v Michalovciach bolo takisto veľa obchodov s požičovňou svadobných šiat. Dneska si nepamätám, že by sme niekde mali svadobné šaty. Nevesty, keď chcú ísť sa vydávať, tak idú proste do Košic si kúpiť šaty. Ani si to neuvedomujeme, ale ten náš región je brutálne poddimenzovaný a do skladačky úspechu jednoznačne nám chýbajú ľudia od 20 do 30 rokov. A iba zlomok ľudí po 30-ke sa potom vráti naspäť do Michaloviec a chce si založiť rodinu. Keď sa prejdete po Michalovciach, tak 60, minimálne 60% ľudí a ešte v takomto čase zvonku sú dôchodcovia, starí ľudia. Tu, v Užhorode, otočme sa, je to proste mesto plné mladých ľudí, kde sa obzriete na všetky strany mladí, šťastní ľudia. Blažej, tak ako na teba pôsobí dnešný deň, dnešný Užhorod? Tak hlavne pracovne, lebo väčšinu som videl cez objektív telefónu, ale pôsobí to tu normálne živo, aký som bol v Prahe, alebo vo Varšave, alebo niekde v Krakove, v takom veľkom meste, kde je spustu mladých, kde sú otvorené bary, reštaurácie a je tu všetko
všetko normálne, život beží. Až na to, že sme pred chvíľou počuli tú sirénu a ten poplach, tak ináč by som na to neprišiel, že som na Ukrajine. Máš pocit, že je tu stavebný boom? Bol som tu pred tým, jak začala vojna a to mesto vyzeralo... Bol som tu so svojím synom vtedy, mal možno 12-13, to znamená nejakých 10 rokov dozadu a povedal, že nikdy viac tu nechce ísť, lebo to bolo strašné. To všetko sa tu rozpadávalo, všetko bolo také čierno-biele a teraz je tu... To vyzerá vážne, jak v Bratislave, tie všetky prímestské štvrte, kde stavajú sa nové domy, bytovky, moderné bývania, terasové byty a toto všetko tu je vidieť. Máš pocit, že nás predbehlo Zakarpatie? Zemplín. Tak Michalovce určite, ale to sa, neviem, či sa to dá porovnať, lebo keď to porovnám s Košicami, tak nie, lebo Košice proste vyrastli takisto, ale Michalovce zaspali dobu. Zemplín proste nevidím to nikde, ani v okolitých mestách, ani v Trebišove, ani v Humennom. Nikde to nevidím, že by to takto napredovalo, jak to tu napredovalo. Prvý deň mapovania aktuálneho diania v susednom Užhorode, ktorý sa nachádza v blízkosti hranice Slovenskou, máme za sebou.